Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Vorotech. Dnes by som chcel odskúšať vŕtačku Makita. Je to priklepové kladivo. Označenie má HR3001CE. Má 3,9 Joule, má 1050 W. Vŕtačka je balená v Systinery od Makity. Takto je smiešne ľavo dole balená v kufriku alebo v Systinery. Skúšal som spodnú vložku otočiť, ale to je uspôsobené na túto polohu. Vŕtačka má funkciu vŕtania, vŕtania s príklepom a sekania. Táto poloha je pre nastavenie polohy sekača. Kladivo má maximálne otáčky 840 za minútu. Frekvenciu príklepu má 4500 úderov za minútu. Maximálny priemer vŕtania pre oceľ je 13 mm, pre drevo je 32 mm, pre betón je 30 mm a priemer korunky maximálny zvládne 80 mm. Má jedno veľké ovládacie tlačidlo, zapnúť, vypnúť, mali by sa tam dať regulovať otáčky. Zo spodu tu má jeden klb a tu je antivibračné osadenie. Vŕtačka má podľa výrobcu dve protizávažia, ktoré by mali eliminovať vibrácie. Jedno je pre potlačenie vibrácií kľukového hriadela a druhé pri záprení vŕtačky pri sekaní, aby sa eliminovali tie vibrácie. Kladivo má pridanú rukoveď, je pogumovaná. Samozrejme sa tam dá osadiť hĺbkový doraz. Je to upnutie SDS Plus, klasika. Ovládanie smeru otáčania, to som dosť prekvapený, že výrobca to nástroj amontoval. Tu máme šípky, vlastne na ktorú stranu sa točí a tu sa to jednoducho prepína. Takže je tam možnosť pri zaseknutí vŕtáku, aby sme si dali opačné otáčky a aby nám to uľahčilo vyprostenie vŕtáku z betónu. Je tam gumený kábel, ten má tučne 4 m. Prívodný kábel má hrúbku 2x1 mm. Začnem sekaním do tvrdého betónu so širokým plochým sekáčom. Otvor je prerezaný diamantovým kotúčom 250 flexov. Už pokračujem v sekaní drážky tiež so širokým sekáčom. Teraz som použil úzky plochý sekáč na osekávanie okolo
kary siete, ktorá je v betóne, aby sa to dalo ľahšie vyrezať. Pokračujem s vykružovaním otvorov 80 mm do dierovanej tehly. Tá sila úderu je značná, je to vidieť na tej tehle. Ten vykružovák, keď sú je tých otvorov veľa vedľa seba, tak sa rozpadáva tá tehla, no záleží to tiež podľa toho, že v ktorom mieste na tehle vychádzajú tie zásuvky alebo tie otvory na tie zásuvky. Tu skúšam vŕtanie bez príklepu, ale ono je to hlavne fyzicky náročné. Ten postup práce je hodne menší, keď je ten príklep vypnutý. Tu je to viditeľné, že s tým príklepom to je celkom iný postup práce. Ešte jeden detailnejší záber na vykružovanie otvoru pre zásuvku, tam je vidieť, že tá bezpečnostná spojka miestami zapína. Je to potrebné, aby nám to nevykrútilo ruky, keď sa to zablokuje. Tu je to tiež miestami vidieť, že občas tá spojka zaberá. Pokračujem vŕtaním 22 mm vŕtákom, ten má dĺžku 60 cm. Tu takisto tiež 22 mm vrták, tam je to tesne pod prekladom vŕtané. Pokračujem vŕtaním do tvrdého betónu s tiež 22 mm vŕtákom. Hrúbka betónu je 20 až neviem, či 21 alebo 22 cm. Je to dosť neprajná robota, je to vŕtanie z rebríka a do stropu, takže všetko v praxi vychutnám. Vŕtačka aj pri vŕtaní do stropu sa drží celkom dobre, je uspôsobená ergonomicky celkom fajn. Energia príklepu 3,9 J je dostatočná na 22 mm vrták. Keď som na začiatku mimo videa skúšal 18 mm vrták, ten bol úplne super, ten postup práce bol oveľa rýchlejší, ale po pár dierach sa mi zlomil. V tomto zábere je vidieť veľkú prášnosť, keď sa vŕta do toho stropu. Ten 22 mm vŕták má dosť veľký úder. Za chvíľu tam bude vidieť, že
zachytím okrajom železo, ale čo sa mi potom podarilo dovratať do poriadku. Náročky som nechcel dať zrýchlený záber, aby bolo vidieť reálne, ako tá vrtačka vrtá, a nezabúdam na to, že vrtá do 20 cm betónu, takže ten postup je tam celkom primeraný. Stroj sa mi podarilo na stavbe odskúšať. Toto je to, čo som hovoril, že ten cisteiner, to je super vec. Ináč to šnúra hrozne tým čínskym smradom smrdí, ale táto časť, táto vložka sa nedá otočiť, aby to bolo tak normálne. Každý zvyknutý kladať to hlavu od seba, tú vrtačku. Neviem, prečo to takto spravili, ako dá sa to aj bez toho tam mať uložené. Ako takto tá vrtačka toľko nelietá. Zas na druhú stranu, tieto cisteinery majú výhodu v tom, že dá sa tam ešte všetko možné nahádzať k tomu stroju. Či už nejaký ten výkružovák, alebo také bežné vrtáky, tak to je v pohode. Stroj je samozrejme zaprašený, nie je to nejaká hrôza, ale ideálne to vyfúkať stlačeným vzduchom. Čo k tomu stroju dodať? Už som ho trošku opucoval, ofúkal. Samozrejme nejaké šrámy na stavbe chytí hneď, to je jasné. Čo sa mi ľúbi? Tento mechanizmus toho SDO skupnutia je dosť malý na priemer a je mierne tak akoby do konusa, takže aj keď tesne niekde v rohu treba navrtať niečo zo šikma, tak nám to tam neprotiví, to je v pohode, to sa mi ľúbilo. Tento volič funkcií, ten, keď sa pozrieme z tejto strany, tak je vidieť, že vlastne tuto je taký výstupok, taký ochranný krúžok. To je celkom praktické. Veľký spínač, to je tiež praktické. Ináč je dosť na môj vkus citlivý. Ukážem. Tu je vidieť, že úplne maličkom ho teraz sa začalo s neho prašiť, lebo pred chvíľou som vyfúkal ten prach z toho a niekde, kde sa nazbiera, tak ho vlastne ten chladiaci ventilátor ešte dostane von. Dosť taký malý odpor kladie ten vypínač. Možno niekomu to bude viac vyhovovať. Treba si každopádne na to trošku zvyknúť. Tento systém vlastne, čo by mal ako nejak absorbovať tie nárazy, tak sa mi tu zdajú okraje tých plastov akože ostré, že keď sa stane, že tuto nejako držíme, že aby to nepricviklo akože kožu na prste, tam mohla byť nejaká gumená manžetka, ako napríklad dáva aj Parkside. No. Vypracovanie ako stroj, samozrejme to je profi stroj. Tu je vidieť, že na tom vypracovaní toho stroja, že je to všetko, jak má byť, a táto celá časť je gumená. To je super. Takisto je pogumovanie aj na tejto ručke. Jediná vec, možno čo sa mi nelúbila, dosť sme zvyknutí na to, že vlastne stačí nám povoliť akorát len ručku na tom madle a že si môžeme prestaviť polohu, túto tak není. Tu musíme vlastne túto maticu povoliť a
ono to má nejaké predlisované nejaké polohy, to sa mi tam na tom neľúbili, lebo niekedy je, čo je v nejakej krkolomnej polohe, treba, nie je to také plynule potom, treba to moc povoliť, ale to je len taký môj dodatok. Na kvalite stroja to nič nemení. Mohlo to byť takým klasickým spôsobom. No. Ten doraz, ten sa priznám, ten som tam vôbec ani nemal. Pri sekaní zhruba držalo polohu alebo záretovanie toho sekáča. Samozrejme, kúsok mierne do strany sa to vyhne, ale nie moc, alebo trošku natočí. Čo sa mi ľúbilo, prepínač smeru otáčania, neviem, či je to dobre vidno. Ten je dosť praktický, dobre ovládateľný a vlastne aj keď vrtám do stropu a zasekne sa mi vrták, tak sa to dá krásne ovládať. Není to jak na klasických ľahších priklepových vrtáčkach, ktoré to majú takto na začiatku a ono zvyčajne, keď sa tam navalí prach, tak to ide ťažko. Tu ten prach som nejak nespozoroval, že by to tam napadalo do toho. Tu je počuť, že tam je nejaká struna. Ale toto isté, to vlastne má aj Parkside. Ale toto je zase profi stroj, ten sa pohybuje niekde od nejakých 290 eur hore. Takže tam tá kvalita by mala byť vysoká. To je, neviem, z tých poznatkov 3,9 joule, to je na také ľahké sekacie práce, stredne ľahké sekacie práce, na vrtanie do betónu to je v pohode. Čo som vrtal s tou 22 vrtákom, či do tehly alebo do betónu, je primerane ťažká. To som síce ešte ani nezisťoval, ale musím ho odvážiť. Takže váha, aj keď tam rátam tú šnúru, ale to je 4,5 kg hruba plus minus. Takže zdala sa mi akože dosť primeraná. Nebolo to nejako hrozne moc. Samozrejme, iné je to, že keď tam máme 20 cm vrták, čo je nejakú 12-ku, a iné je, že keď tam máme 60 cm vrták, ktorý má priemer vŕtania 22 mm. Do toho betónu to celkom v pohode išlo. Ten vykružovák je tam povolený do tých 80 mm. Ešte spomeniem, že jediné, čo sa mi stálo s ňou, tak keď som vŕtal 80 mm vykružovákom do dierovanej tehly, tak po ukončení navŕtania otvoru, jak som vyklepával tú súť z toho vykružováku, tak mi vypadol celý vykružovák. To sa mi stalo dva razy. Pri tých vibráciách do tej dierovanej tehly, tam je to hodne horšie, ako keď vŕtame porobetón alebo bežný betón. Čo by som chcel spomenúť, že vlastne tá vŕtačka má hodne viac odvŕtaných otvorov, než som ukázal vo videu. Tam to je len vlastne také akoby zhrnutie, že kde v akých podmienkach bola nasadená, v skutočnosti s tým vykružovákom vyvŕtala, ja neviem, či 80 alebo 100 dier do dierovanej tehly a do betónu s 22 mm vrtákom betón hrúbky 20 až ja neviem, 21 alebo 22 cm, kde veľakrát som narazil na železo, čo bol problém, šli ako zo šikma to poobchádzať, aby sa to dalo, takže vŕtačka dostala niečo zábrať a neprejavili sa žiadne nejaké problémy, stále funguje v pohode, takže zatiaľ spokojnosť, uvidíme, aká bude tá životnosť. No. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, čo ja viem, prípadne zdieľaním. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.